Sa tam hýbe. Chod tam. Chod ty prvý. Nakúkni, poď. Možno ho uvidíme. Vbehni tam. Prosím. Prosím. Ojej. Toto je to, čo som chcel dáčiku. Však to sme aj písali, tuším, Ježišku, brala zem. A ukáž, no a hento není niečo? Chod sa pozrieť ešte, Niky, však niečo tam je ešte. Pod stromčekom. No, doče? Skús veľký, Ježišmaria. To čo ty, a henten je pre teba, ten veľký? No, ale ja neviem. Ja neviem tiež, však to keď sa rozbalí, sa uvidí tu. Tu daj prsty. Tu je paska. Ježiš, čo tam, čo to je? Kniha, alebo čo to je? Toto letisko. Ježiš, to je nenormálne veľké lietadlo. Lego, ježiš. Ešte to niečo? Jeden tam je ešte? Ešte dve. Dve, jeden ne? Pozri, tam je ešte zadu. Pucle. No a to tam sú všetky. Všetky, tie obrázky, toľko veľa ich tam je. Čo to je? Legové pucle, či aké? Nevidím tam dobre. Čo to je? Pucle. Ale jaké? Také laková padlová. A toľko? Áno. Ne. Pozri. Ježiš. Už ja si mám, už to neviem, čo bude. To asi niečo počúvať, ako voňavka. Keď počúvať, ako voňavka, určite. Alebo sme naskakuje. Lezové tričko. Čo som musel zajsť? Ne, laserová lampa. Ešte nepadne na zem. Laserová lampa, jasné, môžeme ju spustiť. A telky sú tu? Uvidíme. Prosím. Tu kúkni. Ukáž, aký si stasný. Všetko jeho. Dobrý, Ježiško? Áno, a... No ideme to rozbalovať všetko. Toto mi najviac stačí. Ježiško, ďakujeme, poslúchal ma, preto dostala si, že? Koho ty najviac podsúkaš? Koho podsúkať? Ďakujem.